Pravda o Jankovi a Marienke. A Ježibaba si sadla na lopatu, ktorú potom vepchal Janko s Marienkou do pece, kde sa usmažila na uhol. Keď bolo po babe, vráceli sa domov a žili šťastne, až kým nepomreli. Ako môžu takto klamať malým detom? No fuj. Skutočnosť je úplne iná. Janko s Marienkou boli skôr satanové dzeci. V starej horárni varili perník. Mali vybudovanú distribúciu po celom kráľovstve. Kto sa im postavil do cesty, tak záhadne zmizol. Svoje o tom vedeli napríklad červená karkulka, tri prasce alebo hlúpy Jano. Ani jednoho už nikto nevidel, odkedy chceli, aby im ten perník dávali zadarmo, inakže pôjdu bonzovať ke kráľovi. Kráľovský šerif sa ich snažil odhaliť celé roky, ale nedarilo sa. Boli moc dobre organizovaní. Predávali ten perník od polnočného kráľovstva až po to za 7 horama, včetne umpalumpov z čokoládova. Hlavou celého podniku bola Marienka. Odmala bola tá povestná alfa v každej svorke. V školke mala gang, na základke mala gang, na strednej mala gang a v dospelosti mala svoju prvú mafiánsku firmu. Matku vyhodila z domu a tá musela ísť slúžiť Grumpr-Cimpr-Camprovi a otec, chcej nechcej, šel prasce pásť. Janko to bola iná kapitola. Keď spustili perníkovú chalúbku, do týždňa bol nahulený na šrot. Sprostý bol dovtedy a ešte sprostejší odvtedy. Marienka ho využívala hlavne na špinavú robotu. Ak bolo treba, aby niekto zmizol. V tom bol profit. Keď nezaplatil za matro šperníček, tak k nemu prišiel Janko a na sprostáka ho zežral. Keď ho šerif chycel, že za vraždu perníčka, tak si Janko len odgrgel a sekol. Dokáž mi to, alebo pal do piešťan. Proste bol to tvrďácky pako. Inak naozaj k ničomu. Však bol sprostý ako vrecer blata. Lenže dovtedy sa chodzí s krčahem po pivo, až dojde. A došlo aj šťastie. Jedného pekného dna sa Janko spolu s Krásoňom zase zreli až na kašu. Janko v ten deň mal doručiť objednávku na kilo perníka umpalumpom. Tak to navážel, ale jeho zhulený mozog to nedal a miesto kila tam buchol 10. A prúser bol na svete. Umpalumpovia to nasosali do seba naraz, ako to len šlo. Všetkým z toho hráblo. Pobehovali po továrni nahatí a nakoniec všetci poskákali do triedičky na orechy. A skončili zalisúvaní v čokoláde. Nemusím vám hovoriť, že tá čokoláda sa nedala žrať. Umpalumpovia si nikdy nedávajú dole ponožky. Vonka zúrel. Kolesa spravodlivosti sa začali prudko točiť. Kráľovská garda nedostala svoju obvyklú dodávku čokolády od sponzora vonku. Ten im dal ultimátum, že pokiaľ neodhalia páchateľa, ktorý môže za to a nepomstia umpalumpov, nedodá im ani jeden pišinger. Zdesená garda neváhala a zahájala akciu perník. Obklúčili perníkovú chalúbku. Janko a Marienka boli v pasci. Lenže Marienkina beštiálnosť nepoznala hraníc. Zrovna bola u nich babka korenárka, čo im zabezpečovala catering. Marienka okamžite vypracovala diabolský plán. Spolu s Jankom chudák babku posadzali na lopatu a šupsnul do pece. Ani nestačila mrknúť a už sa škvarila na 250 stupnoch. Jankovi dala na nohu recas, že akože chudák bol prikúvaný zlou Ježibabou. Sama sa rýchlo prezliekla, aby vyzerala ako jednoduché dievča. Keď tam kráľovská garda vpálela, už bolo po všetkom. Marienka uplakaná, Janko klasika na šrot z perníku a babka už ani nejačala z tej pece. Dobové záznamy uvádzajú, že Janko a Marienka boli zbavení všetkých obvinení a za hlavu organizácie bola označená babka korenárka. Marienkina uplakaná tvár odzbrojila celú gardu. Voľne pohodený Janko jej už nezaujímal. Stejne s ním nebola reč. Papulu mal celú od perníka. A tak je už navždy zaznamenané, že Ježibaba chcela zjesť Janka. Marienka sa vybrala do zahraničia, až hen do Mordoru a založila si tam franšízu Veselý perník. Pochopila, že s tým somárom Jankom sa nedá a nechala ho tam, kde bol naposledy. Na zemi. Tak sa tam asi dodnes vála, ak mu nedošel perník.
aké ponaučenie z toho pre vás plyne? Není perník ako perník a väčšia svina vyhráva.